Krásne ránko, to oslobodenie od úhrady diaľničnej známky vám platí stále. Aj vtedy, v tom okamihu, ak ste na diaľnici a ten človek, ktorý požiadal o oslobodenie to vaše vozidlo, momentálne nie je v aute, nie je tam prítomný, ono vám to platí stále. Ja vám tu dám aj, čo majú Národná diaľničná spoločnosť na stránke, vyjadrenie plus aj text, ktorý Národná diaľničná spoločnosť priamo poslala jednej záujemkyni, ktorá sa o to pýtala, jednej z vás. Ďakujem veľmi pekne za túto informáciu a za toto potvrdenie. Takže naozaj ono vám to oslobodenie platí stále. Tie podmienky nájdete priamo na stránke e-známka, ja vám tu dám aj link k tomu videu. Je to v podstate o tom, že ak človek vlastní ZTP preukaz, ale pozor, parkovací preukaz, ZTP parkovací preukaz, len na ZTP preukaz sa to vybaviť nedá. Ak má ZTP parkovací preukaz, vtedy takáto osoba ZTP môže požiadať jedno vozidlo o oslobodenie od úhrady diaľničnej známky a tomu vozidlu tu bude platiť stále, aj napriek tomu, že ten ZTP tam akurát vtedy sedieť nebude. Nemusí tam byť ani nejaký rodinný vzťah, môže to napríklad ten ZTP človek, keď nemám nikoho v blízkosti, ale sused ma občas odvezie na nejaké vyšetrenie, požiadať o oslobodenie od úhrady toho susedové auto. Ak máte starších rodičov, prípadne prastarých rodičov, môžete požiadať a oni majú ZTP parkovací preukaz, môže si aj vnuk, ten starší človek, ten ZTP človek môže aj na vnukové auto požiadať o oslobodenie od úhrady diaľničnej známky. Krásny deň.